Presne takto väčšina firiem používa svoju platenú reklamu. Lejú viacej peňazí do systému, ktorý im už teraz v podstate tečie. Predtým, než dáte ďalšie euro do reklamy, skontrolujte si týchto 5 vecí. To prvé je ponuka. Pochopí zákazník do 5 sekúnd, keď príde na váš web, akú ponuku máte a či vás teraz potrebuje. Po druhé, dôkaz. Máš výsledok, referenciu alebo konkrétny dôkaz, ktorý by si mohol ukázať svojim zákazníkom. Po tretie, cesta. Je po prvom kliknutí na webe úplne jasné, čo má zákazník urobiť. Po štvrté, čísla. Vieš presne, koľko na jednom zákazníkovi dokáže zarobiť a koľko stojí získanie nového zákazníka. Posledným bodom býva dôvod, prečo aj dobrá reklama vyzerá ako zlá. Follow up. Čo sa stane potom, keď príde dopyt? Kto mu zavolá? Čo mu povie? A ako ho posunie k nákupu? Pretože reklama totiž to neopravuje marketing. Reklama totiž to znásobí len to, čo vo firme funguje. Alebo nefunguje. Nezabudni si uložiť tento checklist pred ďalšou veľkou kampaňou. A nezabudni ma sledovať, ak chceš robiť viac dobrých marketingových rozhodnutí.